Príjemný dobrý deň, vážené poslankyne a poslanci zastupiteľstva TSK, milí hostia, vážení prítomní na základe zákona číslo 302 o samospráve vyšších územných celkov. Otváram dnešné 24. zasadnutie zastupiteľstva TSK v 3. volebnom období 2009-2013, ktoré bolo zvolené na základe písomnej žiadosti 24 poslancov zastupiteľstva doručenej na Trenčianskych samosprávnych dňa 30.4.2013 k prerokovaniu návrhu programového rozpočtu TSK na roky 2013 až 2015. Vážené dámy, páni, dovolte mi, že sa mi privítať hosti, to sú naši poslanci Národnej rady, ktorí sú zároveň aj našimi poslancami, pani poslankyňa Viteková, Janíková, pán poslanec Čepák, pán poslanec Panáček, ostatní pozvaní hostia sa ospravedlnili, zároveň vítame ostatných prítomných vedúcich zamestnancov Radu TSK, zástupcov záujmových spoločenských organizácií, zástupcov oznamovacích prostriedkov a všetkých prítomných. Vážení prítomní, oznamujem, že zápisnica z predošlého 23. zasadnutia zastupiteľstva zo dňa 29.4. bola verejná aj k nahliadnutiu zapisovateľky. Konštatujem, že na dnešnom zasadnutí zatiaľ mám podpísaných 26 poslancov, 4 sa vopred písomne ospravedlnili. O programe rokovania bol aktív informovaný zaslanou pozvánkou, zverejnená v úradnej tabule prostredníctvom internetovej stránky TSK, takisto bol k dispozícii sprístupnený rokovací materiál v elektronickej podobe. Pri hlasovaní budeme vychádzať z návrhu uznesenia uvedeného na materiáli. Rád by som požiadal poslancov zastupiteľstva o konštruktívny prístup a prijatie predloženého materiálu, ku ktorému sa môžu poslanci v priebehu rokovania svoje prípadné návrhy písomne doručiť predsedovi TSK. Zavárateľov zápisnice z dnešného 24. zastupiteľstva navrhujem pána inžiniera Trstenského a pána inžiniera Panáčka, obidvaja sú prítomní. Zároveň prosím prítomných poslancov, aby sa zaprezentovali pred prvým hlasovaním. Takže prezentovaných je 28 a koniec. Dávam teda hlasovať o návrhu overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia zastupiteľstva. Hlasujeme. Za 28, nik nebol proti, nik sa nezdržal. Ďakujem, predložení návrhu týmto schválený. Písaním zápisnice z dnešného zasadnutia poveruje magistru Anku Hajkovú, zapisovateľku zastupiteľstva. Vážené dámy, páni, oficiálne protokolárne záležitosti boli splnené a môžeme pristúpiť k rokovaniu. Na základe žiadosti 24 poslancov sa na dnešnom zasadnutí budeme riadiť navrhnutým programom. Hlavným bodom nášho programu je návrh programového rozpočtu TSK na roky 2013 až 2015. Predkladá pán inžinier Rybal, vedúci finančného odboru. Nech sa páči. Pán predseda, Pán poslanec Volík, nech sa páči. chcel som poprosiť zaradiť ešte do návrhu programu jeden bod interpelácie. Mám pripravenú písomne, len aby som mohol legitímne rozdať, aby to bolo tlačené. Dobre, pán poslanec Jurčík, ešte sa asi prepáč, že som to nezvládal. Nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, poslanci, taktiež som chcel navrhnúť doplnenie interpelácie, ale súčasne by som vás chcel informovať, že na predchádzajúcom zastupiteľstve 29. apríla som navrhoval zaradiť do programu bod schvaľovanie rozpočtu a chcem vás informovať, že som si to len potvrdil na ministerstve vnútra od zodpovedného vedúceho, že nie je potrebné, aby rozpočet sa opätovne vyvesil, zverejňoval na stránke, keď už bol zverejnený. Zákon to neukladá. Poprvýkrát je to nutné v zmysle zákona, ale ako náhle sa opakuje
tento bod na rokovaní, tak sa nemusí zverejňovať. Takže toto je informácia z ministerstva vnútra. Len toľko a chcel by som upozorniť súčasťou materiálu, keď si pozriete dôvodovú správu, je dnes boli zavesené, lebo rozpočet je klasický, teda bežný rozpočet a rozpočet programovej štruktúre, bol zavesený, pripravený rozpočet tak, aby bol možné ho prerokovať na komisiách, ktoré začínajú na budúci týždeň, ak si pozriete dôvodovú správu, pretože vzhľadom k tomu, ako sa mení financovanie, sú tam už zapracované aj aktuálne zmeny, takže materiál by ste mali mať všetci knižníci. Čo sa týka návrhu pána poslanca Bulíka, pán poslanec Trstenský, nech sa páči. Ja, pán poslanec Janos, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené kolegyne a kolegovia, dovoľte, aby som sa ja vyjadril k tomu, čo nám je predložené, pretože je to taká hra so slovíčkami. Myslím si, že všetci, ktorí tu sedíme a všetci obyvateľia Trenčianskeho samosprávneho kraja vedia, že poslanci sa od decembra minulého roku dožadujú predloženia rozpočtu v transparentnej, prehľadnej podobe taký, aby splňal platné právne predpisy alebo pripravený na jednotnej ekonomickej klasifikácie podľa zákona 582/2004. Neexistujú dva rozpočty, neexistuje klasický a programový, je len jeden rozpočet, ktorý sa pripravuje programov. To je také chytáčenie a chytanie za slovíčko, aby sme nemuseli predĺžiť to, čo nechceme. Od decembra žiadajú poslanci, aby bol predložený rozpočet v podobe ako po minulé roky, aby bol transparentný, aby sme videli, čo hlasujeme. V januári sme písomne povedali, čo chceme. Na všetkých finančných komisiách sú z toho záznamy, sme povedali, ako chceme, aby bol rozpočet pripravený. Ministerstvo financí požiadalo predsedu TSK, aby predložil rozpočet v transparentnej podobe a dneska sme dostali rozpočet, kde chýba príjmová časť alebo návrh rozpočtu, ktorý sa nazýva programový, kde nie sú, a podotýkam, nebolo to už ani v tom decembri, kde nie sú zákonom prikázané rozpočty príspevkových rozpočtových organizácií. Jednoducho, tu sa len natíska otázka, čo vedenie TSK skrýva v tom rozpočte, keď ho stále nechce transparentne predstaviť verejnosti, keď stále si vymýšľa hociaké dôvody, formálne, neformálne, jazykové, slohové, len preto, aby nemuselo predložiť rozpočet v takej podobe, na aký sú poslanci zvyknutí, v takej podobe, aby sme ho mohli schváliť, aby sme vedeli, o čom hlasujeme. Sústavne sa to tu zahmlieva, sústavne sa nevraví pravda, po obciach, po mestách sa všetci vyhovárajú na poslancov, ale nie poslanci sú vinní na to, nie poslanci zmenili tento rok štruktúru tvorby rozpočtu, ale úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja. A ja nepoznám jediného seriózneho, solidného poslanca, ktorý by bol ochotný napríklad pri TSK schváliť 12 miliónov eur a nevedel by, na čo idú. To jednoducho nejde. A otázka opäť sa tu naskýta, čo takého strašného v tom rozpočte je, čo takého, že to nemôžu vedieť poslanci Trenčianskeho kraja, že im to nemôže úrad dať v písomnej podobe rozpoložkované, ako sme na to zvyknutí. Za takýto paškvil, ako je tu dneska hlasovať nebudem. Ďakujem pekne. Za názor pán poslanec Trstenský. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, ja by som to tiež rád doplnil, pretože ten materiál, ktorý je dnes predložený na rokovanie, nemá charakter a rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja ani sa na nepodobá, pretože chýbajú tam niektoré zásadné veci. Ja by som si dovolil citovať zo zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách v územnej samospráve, kde v paragrafe 4 odsek 3 sa píše, budem citovať: rozpočet obce a rozpočet vyššieho územného celku vyjadruje samostatnosť hospodárenia obce a vyššieho územného celku. Obsahuje príjmy a výdavky, v ktorých sú vyjadrené finančné vzťahy k právnickým osobám a fyzickým osobám, podnikateľom pôsobiacim na území obce alebo vyššieho územného celku, ako aj k obyvateľom žijúcim na tomto území, vyplývajúce pre ne zo zákonov a z iných všeobecne záväzných právnych predpisov, zo všeobecne záväzných nariadení obce a všeobecne záväzných nariadení vyššieho územného celku, ako aj zo zmluv. Rozpočet obce a rozpočet vyššieho územného celku zahŕňa aj finančné vzťahy podľa paragrafu 3 odsek 1. Dovolím si upozorniť, že ten materiál, ktorý je dnes predložený na rokovanie, neobsahuje predpokladané príjmy
rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja pre rok 2013 a ani pre roky 2014 a 2015. Ja by som chcel povedať, že v paragrafe 10 toho istého zákona a odseku 3 je napísané rozpočet obce a rozpočet vyššieho územného celku sa vnútorne člení na OA bežné príjmy, bežné výdavky, ďalej len bežný rozpočet, kapitálové príjmy, kapitálové výdavky, ďalej len kapitálový rozpočet a podcer finančné operácie. Takisto si dovolím poznamenať, že predložený materiál takéto členenie neobsahuje. A ešte by som chcel prečítať paragraf 4 toho istého zákona 183 z roku 2004 zákona o rozpočtových pravidlách v územnej samospráve a chcem prečítať odsek 4. Súčasťou rozpočtu obce, rozpočtu vyššieho územného celku sú rozpočty príjmov a výdavkov rozpočtových organizácií a príspevky príspevkovým organizáciám zriadených obcov alebo vyšším územným celkom podľa osobitého predpisu, ako aj finančné vzťahy k právnickým osobám, ktorých je zakladateľom. Na hospodárenie rozpočtových organizácií a príspevkových organizácií sa vzťahuje osobitný predpis. Takisto by som chcel povedať, že ani ten rozpočet, ktorý bol predložený ešte v decembri na rokovanie zastupiteľstva, neobsahoval a nespĺňal tieto podmienky, ktoré sú uvedené v paragrafe 4 odsek 4 zákona 583, pretože súčasťou rozpočtu, ktorý bol predložený v decembri na rokovanie zastupiteľstva samosprávneho kraja, neboli rozpočty príspevkových a rozpočtových organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. My sme vtedy žiadali, neviem, či sme sa zle pochopili, ale žiadali sme, aby aj toto bolo doplnené do návrhu ďalšieho rozpočtu, ktorý budeme na úrovni samosprávneho kraja prerokovali. Dnes už vieme, že v knižnici je pripravený na júnové zasadnutie kompletný rozpočet Trenčianskeho samosprávneho kraja, tak zdá sa mi také detinské, že pokiaľ tieto informácie už dneska máme spracované a vieme už rokovať o rozpočte Trenčianskeho samosprávneho kraja pre rok 2013 na júnovom zasadnutí. To znamená, podľa môjho názoru tie materiály už boli pripravené v takom dostatočnom časovom predstihu, aby sa mohli dostať aj v tej podobe aj na dnešné rokovanie a myslím si, že občanov samosprávneho kraja Trenčianskeho naše vzťahy alebo rôzne animozity, ktoré sa tu časom pravdepodobne asi vyskytli, nezaujímajú. Oni chcú od nás, aby sme pracovali v prospech občanov Trenčianskeho samosprávneho kraja vo všetkých oblastiach. Mám taký zlý pocit, že toto všetko sa nám všetkým vráti, ale my možno už to nebudeme, ale tie občania tu ostanú a odskáču si toto oni. Takže som poprosil, aby sme sa vedeli navzájom počúvať, rešpektovať a aby sme spravili všetko preto, aby tento kraj fungoval. Ďakujem. Za posledné ďakujem, bol by som tiež rád, keby sme začali normálne komunikovať. Rozpočet vyššieho územného celku je základným nástrojom hospodárenia príslušnom rozpočtovom roku, ktorý sa riadí financovaním úloh funkcií vyššieho územného celku v príslušnom rozpočtovom roku. Paragraf 4 zákona 583, k tomu sa vrátim, o rozpočtových paragraf. Rozpočet schvaľuje zastupiteľstvo podľa paragrafu 11 a tak ďalej. Rozpočet obsahuje klasický rozpočet, to je bežné príjmy, výdavky, kapitálový rozpočet, kapitálové výdavky, finančné operácie, príjmové, výdavkové, to je paragraf 10 odseku 3 zákona 383 rozpočtových pravidlách. Podľa príručky Ministerstva financií zostane rozpočtu. Pokiaľ rozpočet programovej štruktúre je to logická, hierarchická usporiadaná konštrukcia, ktorá je účelne vytváraná vo vzťahu k zámerom a cieľom subjektu samosprávy. Tzv. Programový rozpočet, Ministerstvo financií, glosár pre územnú správu pre programové rozpočtovanie. Programovú štruktúru tvoria programy, podprogramy, prvky, výdavky na ich financovanie. Programový rozpočet neobsahuje príjmy, týka sa len bežných výdavkov, kapitálových výdavkov a výdavkov financií vyššieho územného celku. V paragrafe 4 odsek 5 zákona, čo si čítoval, rozpočet obce obsahuje zámery a ciele, ktoré bude realizovať z výdavkov rozpočtu ďalej len program obce. Rozpočet vyššieho územného celku obsahuje zámery ciele, ktoré bude vyšší územný celok realizovať z výdavkov rozpočtu vyššieho územného
celku. Mám takisto tú právnu analýzu, ja som sa držal toho, čo bolo na písme, vzhľadom k tomu, že sa tu poslednou dobou všelijako veci interpretujú. Pripravili sme to preto tak, lebo nebol priestor na základe tejto žiadosti rozpočty mala riadne prebehnúť komisiami, radou predsedov, teda celým tým kolečkom tak, ako to bolo. Dovolím si podotknúť, že v decembri komisie neboli uznášania schopné, aj keď stanoviská boli kladné, všetci rozpočet odporúčili schváliť a potom schválený nebol, o tom je tiež záznam. Ale ja nie som tu na to, aby som sa prekáral, je to proste o komunikácii, aby sme sa úplne normálne dohodli a ja nemám voči nikomu ani animozitu, ja si vás každého vážim a som rád, že som doposiaľ s vami mohol spolupracovať. Ale život ma naučil, že sa mám držať toho, čo je dané na písme. Ja som to, ten tzv. Dopis ministerstva financií, ktorý podpísal štátny tajomník, nie minister financií, som si to vysvetlil na rokovaní takom zúženom vlády, aj som dal podklady tomu, prečo sa veci diali tak, ako sa diali. Toľko len môj komentár, sú to stanoviská auditora a tak ďalej. To znamená, nazývajme veci pravými metami, len počiarov si dovolím podotknúť, že celá sada obcí má schválený programový rozpočet, ktorý zákon nepozná. Ale to je problém z MOSu a nie môj. Ja som si dal podľa, že som si prešiel aj internet a pozrel som si, ako sú tie uznesenia, donútili ste ma celkom si to naštudovať, takže poprosím pani poslankyňa Kňažková. Ďakujem za slovo, pani predseda. Ja za svojich 11 rokov komunálneho politika, sú tu aj starší harcovníci, som sa zrejme naučila pochopiť len komunálnu politiku, preto som vás chcela poprosiť, pán predseda, vy ste štatutár vyššieho územného celku, takže tú vyššiu politiku by som chcela pochopiť, lebo mám pocit, že toto divadlo, ktoré tu hráme od decembra pre verejnosť, už nabralo to najväčšie métum a všetci tí ľudia, tak ako povedal pán kolega Trstenský, nám to patrične zrátajú. Takže ja vás naozaj prosím, vysvetlíte mi tú politiku tohto vyššieho územného celku, čo tu prebieha, prečo toto divadlo hráme, keď ste pred chvíľou povedali, že je to všetko len o komunikácii. Na poslednej finančnej komisii nám pán riaditeľ Buzálka pred 29. aprílom povedal, že celý ten rozpočet je pripravený tak, ako ho pán doktor Janas žiadal. Tak sme všetci čakali, že tu ten rozpočet bude tak položkovitý daný. Aké bolo rozčarovanie, keď nebolo, a keď dneska nie je to rozčarovanie raz také. Takže ešte raz mám na vás takúto prosbu. Ďakujem. Ja k tomu nepristupujem politicky. Toto vám neviem vysvetliť. Pán poslanec Janas, pardon, má faktickú poznámku. Ja fakticky pani poslankyňa Kňažková povedala to isté, čo som chcel povedať aj ja, ale zopakujem presne to, čo bolo na poslednej finančnej komisii. Na poslednej finančnej komisii nám predstaviteľ Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý tam bol prítomný, jednoznačne povedal, že rozpočet je pripravený presne v takej podobe, ako poslanci požadujú, na aký boli zvyknutí z minulých rokov, a preto je pre nás nepochopiteľné, že úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja ho nechce predložiť poslancom. A bol by som veľmi rád a dôrazne si vyprosím, aby zamestnanci Trenčianskeho samosprávneho kraja a predstaviteľa chodili po okresoch a rozprávali, že kvôli poslancom nie je rozpočet. Rozpočet nie je preto, že úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja ho nechce predložiť v takej podobe, aby poslanci mohli objektívne schváliť a posúdiť jednotlivé položky. Ja môžem rada všetkých poslancov, že keď dostaneme rozpočet takej položky ako po minulé roky, okamžite ho bez problémov schválime, bez akéhokoľvek politikárčenia. Tu neexistuje žiadne politikárčenie, tu ide len o to, aby sme vedeli, čo vlastne schvaľujeme. A nie miliónové položky, ktoré nie sú rozdelené, na čo vlastne idú. To predsa žiadny zodpovedný poslanec nemôže schváliť, keď nevie, na čo tie peniaze majú ísť. Ďakujem pekne, pán poslanec Zagválnik, pán rektor, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia. Zrejme v zápase diskusie a povedzme na to, čo bolo povedané a na to, čo máme v knižnici ohľadom rozpočtu a jeho prípravy na nové zastupiteľstvo, sme zrejme opomenuli v bode 1 tak schváliť program rokovania. Tak predkladám návrh, aby sme si dali schváliť program dnešného rokovania. Ďakujem. Však
vlastne bol navrhovaný ďalší doplňujúci návrh, takže dám hlasovať o návrhu pána poslanca Bulíka, ktorý navrhuje zaradiť do dnešného rokovania aj bod interpelácie. Hlasujeme. Oni vlastne už prevedú teraz. Za 13, proti 5, zdržalo sa 12. Návrh pána poslanca Bulíka nebol schválený. Dávam hlasovať o bode dnešného programu, tak ako bol uvedený v písomnej žiadosti podpísanej 24 poslancami. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili tým programom, tak ako vám bol predložený. Hlasujeme. Za 5, proti 16, zdržali sa 10, program nebol schválený. Dovolte mi týmto ukončiť dnešné zasadnutie pozvánkou na riadne zasadnutie zastupiteľstva na 24. júna 2013 a na komisie, ktoré budú prebiehať v budúcom týždni. Dúfam, že účasť bude dostatočná, komisie budú uznášať a schopné. Ďakujem pekne. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.